Dobre, tak poďme pozrieť menúčkovicu. Dnes uvidíš. Dobre, na začiatok otázka si veriaca. Celkom ma to prekvapilo, že Na začiatok otázka, si veriaca? Kokot. To je blázon. sme mali tie odpovede rovnaké. Košelka krásna, umelecká asi. Ďakujem. Chodíš často na party? Raz za 2-3 mesiace. Ja ani nie som úplne fanúšik, akože alkoholu moc mi nechutí, takže... Napodobne. Neviem, prečo som nedal 10. To bolo strašne slabé. Slabé? Ne, dobre. Koľko Mňam. na rokov? To znie dobre. To znie veľmi dobre. V dnešnom menučku sme spojili dvoch vychovaných, slušných a zábavných mladých ľudí, aby sme ti dokázali, že stále vieme. Veď pozeraj, ty kokot, povie to asi nie, ty kokot pojebaný. Kokotko, koľko ma poznáš, jak dlho? Vieš o tom, že musím všetko komentovať a všetko musím rozprávať, aj keď sa to za 2 sekundy dozviem, keby som ma to nespýtal. Rozumieš? Ja sa musím s vami baviť. Furt. To už včeli dopichali. Nebuď odporný kebabský Arab. Arabáš pojebaný. Myslíš si, že táto už trtkala? Cháni, fakt mi to je úplne jedno. Je mi to ukradnuté. Piču má aj do tejto informácie, rozumieš? Čo robíme. Presvedčí ťa dnešná dvojica o sile lásky na prvý pohľad? Ahojte, ja som Hanna, mám 20 rokov a pochádzam z dedinky Ocenca. Čaute, moje meno je Jakub, mám 22 rokov a pochádzam zo Spišských Vlách. Tak ja si myslím, že väčšina ľudí ma považuje za veľmi milú a viem byť teda aj dosť trpezlivá. Tak, posledné moje veľké emócie boli v sobotu, kedy sme vyhrali veľmi dôležitý futbalový zápas a tým pozdravujem Karlovú Ves. Moja zlá vlastnosť je, že viem byť celkom vybušný niekedy, alebo niekedy veľmi lenivý. Občas veľa rozprávam. Moja vysnívaná partnerka by mala byť energická, otvorená novým možnostiam, aby sa neurážala, aby vedela zasrandovať a podobne. Empatický, láskavý. Čo sa týka tej fyzickej stránky, tak ja Jumanji, môj sap, dík za brat. Dobre som to povedal? mám rada také tie všelijaké mulety a fúziky, takže možno, že to... Prihlásil som sa najprv z hecu od kamaráta, tým ho pozdravujem do Nemecka a potom to bola už iba zvedavosť. Prihlásila som sa sem kvázi aj preto, že ma trošku do toho, povedzme, že povzbudili moje kamošky, ale aj tak, aby som mala nejakú novú skúsenosť a trošku vyšla z komfortnej zóny. Hanka, netreba hovoriť viac. Tvoju komfortnú zónu rovno preložíme našou ružovou stenou, aby sme odštartovali toto menučko pred jedlom na slepo. Tak ahoj, ako sa voláš? Niekto ma ide Volám babiť, že? sa Hanna. Skleši. A ty? Ja som Jakub, teší ma. Odkiaľ si, Jana? Počkaj, prečo nám nastupuje teraz ďateľ? Niekto ma ide baví v kleši? Ešte neišli? Aha. Nehodia sa k sebe? Títo dvaja, čo sú v menučku? Ja som Ocenca, z takej Okej. dediny. A ty? Ja som z východu, zo Spišských Vlách. Tak to si sem cestoval potom. Ja tu študujem Á, ty v tu Bratislave, áno. Učiteľstvo matematiky a telesnej výchovy. Prekvapilo ma, že Mená študujú proti meraní? učiteľstvo. Cháni, počúvajte, bolo posledných, ja neviem, či 20 alebo koľko protiakov včera za cenu, za ktorú sa normálne predáva. A ďalšie budú Počkaj, ak tam ešte nejaký je, tak si objednáte, lebo potom už ako kamaráde tam sú o 10 eur alebo koľko išiel nákup hore. Alebo o 12 alebo koľko. V nákupe akože bez dane, bez všetkého. Takže bude drahší pro ten na 100%, dokedy sa neviebu opice do huby navzájom. Neviem dokedy. Lebo srvatka išla hore a kokot. Chápeš to? Alebo počkaj, je tam vôbec? Ukáž. Proteín. Ešte tam je, ale už asi iba kokosový bude za takú cenu? Možno ešte aj čokoládový. Kto vie. Vôbec som to nečakala. Ja som v Brne OK. a študujem francúzštinu a výtvarku tiež na pedagogickej. To je akože riadna kombinácia, to si ma zaskočila. Tak keď sa Hanna ozvala, 33 až bolo to 43 milé čokoláda. prekvapenie, No, tak lebo mala vidíš to? fakt, že Tak to budeš milý, príjemný hlas, ktorý som... Koľko 43 čokoláda 43, tak už je tá nová cena, no. 10 ečiek hore, si predstav. Za kokotinu. dobre počúval. A bol to také, že tvoj sen, akože... Práve, že Za nič. úplne naopak, stále som rozprával, že to nechcem robiť a v živote a potom prišiel zrazu nejaký zlom. A celkom som sa v tom zatiaľ akože našiel. Ty od malička chcela si byť učiteľka? Nie, ten dvojobor sa mi páčil, že tá francúzština. A ja mám veľmi rada umenie, takže OK. ja mám
rada umenie a hociaké kreatívne činnosti. Ja čo chytím do ruky kreatívne, tak, Daniel tak to Craig. ide. Čiže teraz si koľkačka? Prváčka som iba. Prváčka. A koľko máš rokov? 20. Ja mám 22. To je v pohode? V pohode? No, dobre. Takže ty si čo? Ja som druhák, ale mal by som byť akože tretiak, lenže rok som strávil v Žiline. Študoval som za hasiča, ale nevyšlo to. Nevyšlo to? Hasičom Úprimný som sa nestal, názor pretože na som tu Hanu. nemal nejaký veľký vzťah a nejak som si k tomu nenašiel cestu. Prichádza naša celoročná klasika, ktorá môže predpovedať, čo na seba dvojica povie po prvom pohľade. Čo si myslíš ty? Ja tu mám, Čo by si chcel počuť? neviem presne ako sa volá ten herec, ale z Brulého vina. Martin Lloyd? Či niečo Juraj, také? no. Juraj, dobre. Ja mám Sabrinu ako Carpenter. Áno, to je taká... Hej. Akože nemám nejaký typ dievčaťa, ale z nej by sa mi podlomili kolena, no. Hej, a tak moc sa mňa nepodobá. Som bola taká, no, že to sa mi nepodobá, ale tak keď on povedal, že vlastne akože nemá žiaden typ, tak som bola taká, že však v pohode. V poslednej dobe sa mi strašne páčilo, jak sa akože Loj prezentuje, čo sa týka jeho štýlu, taký umelecký typ vyzeral, že tým, jak sa pekal. herec umeleckého ducha musí No, mať. hej, sa mi to páčilo, tak som vlastne vybrala jeho. Tak ja nejaký štýl oblečenia veľmi nemám. Ja som v tom taký like. Čo sa ti páči, akože čo ti prípada atraktívne Ja si mám crush. z tej povahovej No a- stránky? Začnem tým, čo mám rád. Takú príjemnú energiu, ten človek ma nevyšťavuje, že ma dobije skôr tou energiou, že sa neurazí za žiadnu vec, akože môžem postrandovať s ňou, môžem ju škádliť, alebo neviem, ako to mám povedať. Škádli. Teda celkom sa rada škádlim. Najmä keď sú to kamaráti, nejakí ľudia akože z tej blízkej, z mojej komfortnej zóny, keď už viem, že si to k nim akože môžem dovoliť. Ty máš niečo také, čo chlap musí mať? Akože tiež by to mohol byť asi človek, čo vyzerá, že športuje. Akože ja nemusím mať žiadne svaly, v pohode to. Ja si zase až tak na toto nepotrpím, To že... je v pohode. A jak už som spomenula, ja mám hrozne rada, keď majú muži fúzy. Také tie, akože fúzik. Taký pedofúzik? Trošku, no. Dobre, tam trafil som sa. Hej. Fúziky fúzikujú, no to Hanka Pedofúzik. ešte nedokáže posúdiť. Ak chce zistiť, či je Jakub jej typ, musí mu pri prvom hodnotení napísať dobré číslo. Dvojica sa totiž uvidí, iba ak súčet bodov na ich Dala 10 tabulke ona? bude vyšší ako 10. Takže dala som 10 bodov preto, lebo reálne to bolo úplne akože nice, že on rozprával, zaujímal sa, pýtal sa. Ešte ma aj teda prekvapilo to, že je z tej pedagogickej, takže bolo to fajn. Desiatku sme tu teda ešte nevideli. Či nadšenie z protisediaceho bude pokračovať aj po odnesení steny, sa dozvieme teraz. Hej, kokso. Dobre. Hej, kokso. Dobre. Tak, Ahoj. ahoj. To bolo akože... Ja som Počkaj. Jakub, teší ma. Čiže musíme to zanalýzovať, že či je ako prekvapený v dobrom alebo v zlom a ona to isté. Počkajte. Policajt tam bije ďatla na zemi, ty kokot. Dajte pár sekúnd. To sa nemusíš pýtať. Za to, že sa tebe ľúbi alebo druhému nelúbi, nemôžeš mu vidieť do hlavy. Možno sa mu ľúbi. Nie každý potrebuje onú Taylor Swift, ty kokot. Ten policajt má zlomenú nohu alebo niečo, že? Taylor Swift nie je ani pekná, ja neviem ani, jak vypadá, ty blázen, som mu povedal len tak. Fuj, do piči, netvor ticho. Myslíš, že ich postavia, ale však pracujú na zemi dosť. Neviem, čo skôr kúka je toho veľa, kamoško, Octagon, Clash, do toho sme mali FIFU, do toho zápas do Donka, do toho je menučko. Dneska na každý smer máme čo kúkať do piči. A to sme ešte ani neklikli na intro, už 2 dní. A si dokupoval nejaké brce pri tomto prepade? Jasné, aj včera či predvčerom, či kedy som kupoval. Ale tak po trochách.
Tyko, na rebra mu dobre dáva do piči. Tyko, koľko tam rozbije ten bok. Ten ďateľ si moc nezazápasil podľa mňa, či? Leží tam na zemi a nič. Prečo nemá akože... Čo ti jebe? Ten ďateľ pripravený ako kokot. Ale ja som dal na policajta, mi ty keď žije sa mi zdá. Čiže na koho som dal? Počkaj. Ja možno vyhrávam tiket do piči. Počkaj, tu je Budaj, Clash. Ja som dal na, no jasné, na Panglu. Dobre. Tiket žije. Dobre, môžeme ďalej. Nadšenie z protisediaceho bude pokračovať aj po odnesení steny, sa dozvieme teraz. Hej, kokso. Hej, kokso. Ej, kokot. Ahoj. Ahoj. Ja som Jakub, teší ma. Ahoj. Tak na pohľad je to pekná baba a bol som prekvapený. Asi to pasuje na ten hlas. Hej. Tak aj Veľmi tebe. príjemný hlas a Hej, ďakujem. pedofilik tu je. Hej, to cením. Hneď úprimne prvé sa mi zjavilo v hlave to, že má strašne podobný tvár ako môj brat. Košelka krásna, umelecká asi. Ďakujem. Pasuje to, no. Zdá sa mi to, alebo vidím, ako sa Jakub červená. Posilnený skvelým prvým pohľadom, prechádzame k druhému chodu, v ktorom zistíme, či bude naša dvojica kompatibilná. Dostali sme tu taký zoznam. Vlastne v každom sú približne 3 vety a budeme vyberať, že ktorá je k nášmu srdcu najbližšia. Najhorší človek na party je buď ten, čo stále rozpráva o sebe, núti všetkých piť, odíde bez rozlúčky. Chodíš často na party? Ja by som povedala tak, že raz za 2-3 mesiace. Naposledy som bol Dojínaš na koncerte Viktora Šína v Košiciach. Zasvám hlave stavy jak dřív, krvácim jak dipexeří. Ja ani nie som úplne fanúšik akože alkoholu, moc mi nechutí, takže... Napodobne. 3, 2, 1. Kokso. Hej, odíde Zase sme bez tieto, rozlúčky. Ale jednotky máme stále rovnaké. Ale odíde bez rozlúčky je... A to je horšie ako to, že stále rozpráva o sebe? Áno. Čo keď je náhodou ten akože kamarát úplne mimo, akože opitý A že len a tak niekde ako- sa stratí a odíde a nevieme, čo je s ním. OK. Zažil som také. Ten kamoš, čo sa stratil a Aj mi sa to všetci stalo. sme ho hľadali, sa nakoniec našiel na intraku na izbe. No, náš sa jeden bez rozlúčky akože stratil a našli ho v kanáli po týždni mŕtvého. To si predstav, čo to je za halus. Chápeš to? A potom kriminálka ma brala ty koko do auta a vypočúvali ma. Že čo sa stalo ten večer. Ja spinkal. Najviac sa mi páči osobitý To ste ani štýl, nevedeli, že? prirodzenosť a charizma. To je ťažké. To je? Dobre, 3, 2, 1. OK. To Tak- sme... Prirodzenosť, štýl, charizma. Sme sa zhodli? Dobre. OK. Ja si najviac cením asi na ľuďoch, keď sú úprimní a fakt aj keď mi povie na rovinu do huby, čo si myslí. Tak proste Prečo si robíš piču z takých vecí, kto si robí piču? Som ti len predal informáciu, čo sa stala pred 20 rokmi alebo 15. Hej. viac som rád za to, ako keď sa na niečo hrá. Keby nemá žiadny Vieš, prečo osobný som štýl, hovoril? tak To neviem, to už bolo ako keby mimo nás to vyšetrovanie. Oni by asi keby zhodli výpovede, blablabla, časy, či sedli a pičoviny, lebo my sme naposledy videli, keď sme boli v krčme nejakej a pýtali sme sa, že akože čo si dáme a boli na výber 2 alkoholy nejaké a on, že čo má viac percent. Že sa chcel proste najebať. Chápeš? Že čo má viac percent, ty kokot, tak to si vybral. A podobne, kde si sa flákali, ty kokot a konec. v pohode a keby nemá charizmu, tak to je v pohode, tu mám ja. Myslím si, že akože nejakú charizmu mal. Bol gentleman, podal mi tie tabulky, servítky, takže myslím si, že charizma tam bola. Najväčšia bolesť je prehra v súťaži, spoiler seriálu, na ktorý si sa tešil, pád pred veľa ľudí. Prehra. Veľmi ťažké otázky. Prehra v Dobre, CS-ku. 3, 2, 1. Fú. Prvá nezhoda.
No dobré, ja by som povedala, že tá prehra, ja nemám vôbec rada súťaže, ani nie som súťaživý typ, veľmi ma to stresuje. Ak sa dá, tak sa súťažiam, vyhýbam. OK. To, že nie je súťaživá, mi nejak nevadí, aspoň tú rolu môžem prebrať ja a ja súťažiť. A predsa dala si to na druhé miesto. Kebyže si to predstavím tak, že nejaká tímová súťaž, tak je to určite horšie ako to, že asi niekto... Takže vieš sa Radek, pekný pokus. cítiť. No, Asi. a keď ešte ja by som akože nejako účinkovala v nej. No ja som opak. Ja mám rád súťaže, Hej. ja som súťaživý typ a preto som to prehral na prvé miesto, lebo to proste zle znášam. Naposledy som prehral asi 5 týždňov dozadu futbalový zápas. A čo súťažíš v čom? Futbal. Futbal? Futbal, no. OK. Tak akože vyzeral ako futbalista, že by som aj povedala, že akože to bude ten šport, čo robí. Vo vzťahu nemôžem existovať bez fyzického kontaktu, slov ľúbim ťa, súhlasu rodiny. Pripravená? 3, 2, 1. Ty kokso, znova zhoda úplne presná. Celkom ma to prekvapilo, že sme mali tie odpovede rovnaké, lebo som čakala, že určite bude viac vecí, v ktorých by sme sa akože nezhodli. Neviem, ako by vyzeral ten vzťah bez toho fyzického kontaktu, keby sa akože vypriečí alebo tak. Neviem ani, jak by to vyzeralo bez slov, že ľúbim ťa a podobne. Ale viem si predstaviť, akože, aj keď je rodina pre mňa veľmi dôležitá, viem si predstaviť, že proste by tam nejak nezapasovala a dalo by sa fungovať a postupne času by sa akože... niečo k tomu? Súhlasím, nie, úplne. Určite poteší človeka, keď sa na niečom shodne a my sme toho mali fakt veľa spoločného, čiže to bolo príjemné a vedeli sme proste, prečo sme to dali na tabulky iba pohľadom. Na chvíľu pohľad prerušíme, aby sme zistili, či sa niečo zmenilo na vysokých číslach, ktorými sa dvojica v predošlom kole obodovala. Čo ukážu ich cedulky po druhom chode? 10? 9? Neviem, prečo som nedal 10. A kto to má vedieť, Jakub? Hádam si budeš istejší v odpovediach na otázky z kartovej hry Menučko. Už je totiž čas na hlavný chod spoločne s jedlom z Confud baru. Tak, máme tu pred sebou ďalšie kolo, hru Menučko, kde si budeme ťahať otázky. Myslíš si, že môže fungovať vzťah, v ktorom je veriaci iba jeden z partnerov? Na začiatok otázka, si veriaca? Nie, to je v pohode. Ja som, ale tak pre mňa to je úplne, že najviac osobná vec asi, čo môže byť. A ja som úplne s tým v pohode, akože keď partner neverí, tak ja nie som ten, čo ho prinúti veriť. Dá sa fungovať. A ja si myslím to isté. Úprimne ma celkom prekvapilo, že povedal, že je veriaci, akože povedala by som skôr, že ľudia akože v tejto mladšej generácii sú akože neveriaci, ale jedine, že by to bolo proste nejaké také, že extrémne mladšie. No, tých sa bojím aj ja inak. Tých extrémnych. Ale myslím si, že akože v pohode, však nemusí ten pár zdieľať všetko úplne rovnaké, nie? Akú masku si mala na karnevale v škôlke? Ja Na nemôžem škôlke povedať. nepamätám. A ja si úplne pamätám, že som mala. V škôlke? No, a ne, to bola asi na základke už. Na základke si aj ja pamätám. Bol som Batman, Spider-Man, trpazlík, žena. Hej. Ale to v 9. ročníku a to akože... Vyzeral som ako Braňo Mojsej. Ja som vám to Super hovoril, hrdina, by že som určite ja chcel. som chcel byť Batman a bol som Indiánka s naružovanými perami. Už som vám to hovoril, ty kokot. Byť Spider-Man. To je moja srdcovka. Ja Vynec som nejaký bola pojebaný alebo vypydlá pančucha, pamätám si, že mamina mi akože z vlny normálne zapletala na drôt tie copy. No a bola som ešte vodník raz na základke, lebo mali sme také zelené sako doma. OK. Kedy si sa prvýkrát opila? Pil? Ty kokot. Ja viem. Presne? To bolo asi zle. No, bolo to 17 v lete a bolo to akože akcia u takej jednej kamarátky akože na jej dome. To bolo, že fakt, že prvýkrát, keď som sa že opila a bolo to hrozné, akože hrozné to bolo. Akože pravdepodobne prvýkrát, keď som sa opila, tak to bola vodka. Ja som nemal až také akože brutál. A tak to akože také brutál nie, Bolo to ale... také, že v pohode a myslím, že to bolo na kurze z projektu, kde trénujem deti. A tam som sa trošku odviazal, dali mi tam domácu slivovicu a tam ju udrela. Keď ide okolo teba šteniatko, zastaví sa pri ňom alebo ho obídeš. Akože ja mám veľmi rád psy. Máš A psa? keď som bol mladší, nemám, lebo bohužiaľ bývame akože v byte a to mi rodičia zatrhli. Keď mám voľný čas a že fakt, že nemám nič, tak chodím venčiť psíkov.
do útulku, čo je sloboda zvierat. A ja by som veľmi rada išla venčiť psov. Aj s Jakubom by som išla venčiť psov. Ale keď teraz už ide okolo, tak asi už sa viem udržať. Ale keď som bol mladší, tak by som sa na ňa Kde vrhol. Mava robí tam? Ty? A ja mám rada zvieratá, aj psy, aj máme psa ako španiela. Moje obľúbené plemeno Koľko psa španielov by je mali? švajčiarsky ovčiak. Čisto biely ovčiak. Ako sa volá? Filto. To je, prosím, pekne. Francúzske meno? No, to je z Tintinové dobrodružstva, neviem, či poznáš Poznám. rozprávku. Taký ríšavý? Taký... A my sme to mali s bratom hrozne radi ako decká malé. A keďže to bola naša najobľúbenejšia rozprávka, Tak tak nebolo náš o pes čom. sa volá Filto. Máš blízko k tomu Francúzsku celkom. Si rozmýšľal, že tam pôjdeš niekedy? alebo- No, idem prosím pekne, že na Erasmus. Tak prvé, čo mi napadne, keď sa povie Francúzsko, je futbal. Takisto mi napadne samozrejme bageta, baretky a vinko. Nejaké krásne miestečko v strede Paríža. Kto vie, možno sa na krásne miestečko v strede Paríža dostane naša dvojica aj spoločne. Či existuje perspektíva tejto budúcnosti, uvidíme, keď dvojica odhalí číslo, ktoré ukazuje, koľko bodov z 10 by dali človeku, ktorý sedí oproti. Kolik? 9,5. 9. No, stiahla som to trošku, lebo som si povedala, že nemôžem dávať stále iba 10, že by som vyzerala čudne. Hani, v láske nie je nič čudné. Poďme preto roztočiť kolesom lásky, ktoré je plné čudesných úloh, čakajúcich na našich holúbkov. Chvíľka pauza, ide chvíľka zápas. Chvíľka pauza, ide zápas. Mavar versus niekto. Nikto nemôže dať toľko bodov človeku, ako človek človeku. Sivák a Mavar. Asi. Dobrodzgajú kríže mojčet. Kto by sa pýtal, čo to je. Koho máte na tomto? Robili si ty niekto do výraz týchto? Čiže zajtra mám vedieť okolo 12. alebo 14. keď príde mama, že či budem mať psov alebo nebudem. Jestli přijdu nebo nepřijdu. Daj si kanál 4, ten nelaguje. Hej, ja to som tiež raz na 4 nelaguje. Oni idú malé rukavice? S kým prehral Roubíček? Nemôžu byť u mňa psi. A čo mi píšu? Prečo nemôžu? Lebo mám, počkaj, už sa tu mláťa. Lebo mám podlahy, nemám koberce a Ela má 12 rokov a už je strašne slabúčka na nohy. Padá, vieš? Tu sa jej šmíka hovado. Dobre kopačky, ukáž. Ty kokot, celkom akože idú, jeby. Toto je konečne ty, koho dobre mu napálil. Čo ti jebe? Strašne mu trafil tú lávu, ty kokot. Konečne bitkári nejaký. Ty koto, tú lávu keby tam pleštil, čo ti jebe, konec. Spí. Mavar ho celkom akože, čo ti je, podri, aký tam je zlomený chúďa. Počkaj, to ešte ide počítať? Po hentakom? To je na to, zastav to. Ende.
To je kokot, on pustil ďalej. On tam spal. Tretie počítanie, už mal byť koniec, nie? Tebe, jebe. Toho tam prečo posielal po tom druhom počítaní, však mohol mať dokrúcený, ty kokot na zemi. Čo ti jebe? To je borec. Ten rozhodol chcel, aby tam niekto zomrel. Neviem, že ďalší fight. Ty kolo, ten Mavard do piče na to, že má koľko? 78 kg? Tak dobrý. Dobre, môžeme to dopozerať. Čo je ďalší zápas? Čo je ďalší zápas? Ženy? Či akože nechcela. Že Nechcela? vôbec. Tak Súhlasím. Ja s týmto, lebo viem, čo to akože je. Ježiš. ja úprimne ani tancovať by som nechcela No, to. tancovať. A cinkačka sa mi akože celkom páči, lebo je tam automat. To je taký interný humor asi môj, že proste... Ale teda chodíš sa na niečo? Čo... Netočím. Je to proti matematike. Ideme točiť? Netočím. No poď ty. No poďme spolu. Počkaj, tak ktoré to... Ja takto a ty dole. Dobre, 3, 4. To bolo strašne slabé. Slabé? Ne, dobre. Mňam. To znie dobre, to znie veľmi dobre. Keď sme si vytočili mňam, tak som si predstavil, že budeme určite niečo jesť. A trošku som sa bál, že to bude niečo fakt zlé. Bojím sa, lebo som videl ksicht jeho. It's dinner time! Našou úlohou bude krmiť sa šľahačkou. Už je budaj? Ty Za pičo už? slepa. Tak dovol mi ti naservirovať. Máme streamovicu nejakú na to? To nevybuchne. 15 minút budaj dohodnuté. Ešte. Ešte? Ja nie som taký hladný. Krásne, A ja tebe? pekný. No daj si sám, No, keď chceš. dobre. Nie, no pekne. Wow. To je to gas. Nevyšiel mi koniec. Daj mi najprv. Dobre? Mal som tu až hrdlo. No. Ale ďakujem. Takže ale to No, má byť súťaž? idem, No. hej, idem. Najprv si vyskúšame. Som blízko. Ja neviem. Kde si? Vyššie. Vyššie? Nie, počkaj. Čo som trafil? No, teraz. Nižšie. Som tam. Dobre, už ideme, bomby. Ale Som počkaj, tam. čakaj, už tu nič nemám. Kokot. To dá. Či? Neverím. Ja som Ja úplne cítim vyhrala ťažšiu teraz. lyžičku. No ty si mi dala Buličák. akože takú porciu, že... Si tu? Idem Ja to podľa mám vo zvuku. vlasoch. Nie, prepáč. Dobre, daj viac. No. Som dnu? Ježiš, toto nemôžem také rozprávať. Úprimne, ja som polku tej šlahačky vykydla mimo toho taniera, takže Do vlasov. neviem, kto na tom bol lepší. Tak tu. Čo som ti trafil? Tričko, hore. To bolo perfektné. Ale ja ti dávam. Konec tejto hry. No, Koniec? vyššie. Nižšie. No to tá ruka pomohla. Počujete, čo to bude fakt na internete? Ježiš. Prepáč, to som si zrobil. No poviem vám, že oveľa väčšia sranda je toto, jak som si čakala, že to bude. Som tam teraz? Ty to máš všade. Prepáč. Že vraj som Hane mieril na krk. Čo, neviem, či je pravda? Všetci sme PSK videli, že tak nachystám. trošku to pravda bola. Čo uvidíme teraz je bodové zhodnotenie dnešného rande. Pokiaľ súčet bodov na tabuľkách Hanky a Jakuba bude vyšší ako 15, pôjdu na skutočné rande. Osobne si myslím, že výsledok je celkom jasný. Prekvapia nás? Fú, Tak a to Teraz sme sa sa cítim celkom zle. zhodli. že som dal Ne, menej. v pohode. Úprimne som ako tak môže nejako byť čakala, rada, že ako to kokot, že má bude 9. jedno z tých vyšších čísel na tej tabuľke na konci, pretože som mala z toho akože dobrý pocit celkového, bolo to taký chill. No ja som bola v mega strese, že čo to tu bude dneska zač. A že to bude Ty to hrozne nemyslel akože trápne zle, a že ale že vlastne to je vysoké číslo budem je kokot, odchádzať taká, chápeš? že To fú, musí že úplne, nemohla že som sa chodiť. všetko Ale, máš jak má. Akože... ale, a dobre, však nevadí. Ale, bolo to super,
som rada, že som tu bola. Užila som si to, bola to sranda, spoznala som niekoho nového, akože naozaj pozitívne. Tak väčšinou som jej dával 9 bodov. Samozrejme boli tam nejaké malé, drobné veci, s ktorými sme sa neshodli, ale 9 je akože dosť vysoko a bolo to super, tak preto. Zhrnula si to, znova prečítala som myšlienky, čo sa ako tu dialo veľmi často na tomto randičku a fakt nemal som poriadne začal strhnúť body a si veľmi príjemná baba, pekná. Ďakujem. Čiže užil som si to takisto. Opadol stres hneď, ako som ťa videl asi. Tak no, som zvedavá určite na to stretnutie, na tú večeru a jak to pôjde ďalej, hej. A my sa tešíme tiež. Ako ich skutočné rande bez kamier dopadlo, sa dozvieš na budúce. Lajčík. Každopádne toto menučko vo mne prebudilo motýliky v bruchu. Ak si na ne pripravený tiež, prihlás sa do menučka cez link v popise videa. A Pekný pár refresh si vybrali. Zdravím pána Bulicu a jeho peknú frizúru, ktorú má na hlave. Som tu pred Sulíkom mladším. To aj Sulík kúka toto? Refresher. Dvojsekundová predohra. Refresher. Myslíte, že keby som tam prišiel, vyprodukoval hnedú kocku do stredu stola, odišla by slečna, alebo by to spravila tiež? Maťo je milovník učiteľiek. Zdravím Čáva z Dubnice. Už som sa odomykal a potom tu nastalo toto uzol. Dobre. Ešte komentáre sú fakt bláznivé.